Prosím ťa o odpustenie za môj hriech, Pane. Prosím ťa o odpustenie za môj hriech, Pane, za to, že som uprednostňoval svoju vôľu pred Tvojou. Prosím ťa o odpustenie za môj hriech, Pane. Prosím ťa o odpustenie za môj hriech, Pane. Za žiadostivosť, čo dobíja moju predstavivosť. Prosím ťa o odpustenie za môj hriech, Pane. Prosím ťa o odpustenie za môj hriech, Pane. Za uzavretosť srdca, keď si niekto naliehavo vyžaduje moju lásku. Prosím ťa o odpustenie za môj hriech, Pane. Prosím ťa o odpustenie za môj hriech, Pane. Za sklon k zlému, ktorý mi vyhovuje, prosím ťa o odpustenie za môj hriech, Pane. Prosím ťa o odpustenie za môj hriech, Pane. Za nedostatok chuti utiekať sa k Tebe, prosím ťa o odpustenie za môj hriech, Pane. Prosím ťa o odpustenie za môj hriech, Pane. Za časté zanedbávanie obety Tvojho života na kríži. Prosím ťa o odpustenie za môj hriech, Pane. Prosím ťa o odpustenie za môj hriech, Pane. Za lenivosť slúžiť bratom. Prosím ťa o odpustenie za môj hriech, Pane. Prosím ťa o odpustenie za môj hriech, Pane. Za to upriamenie sa na seba samého, ktoré ma oddeľuje od druhých. Prosím ťa o odpustenie za môj hriech, Pane. Prosím ťa o odpustenie za môj hriech, Pane. Za hrubé reči alebo nečisté myšlienky, ktoré urážajú Tvoju lásku. Prosím ťa o odpustenie za môj hriech, Pane. Prosím ťa o odpustenie za môj hriech, Pane. Za moju nevďačnosť voči Tebe. Prosím ťa o odpustenie za môj hriech, Pane. Prosím ťa o odpustenie za môj hriech, Pane. Amen.